Informačné centrum Europe Direct Senica usporiadalo už 8. ročník výtvarnej súťaže na tému Európa, môj región, môj domov. Vernisáž a oceňovanie sa konalo v stredu 19. júna vo foaje Domu kultúry. Tento rok bola tá téma vyhlásená pri príležitosti Európskeho roka občanov 2013 a detičky nám posielali svoje obrázky domova, svojho regiónu, to, čo majú radi, rodinu, zvieratka, boli tam aj rôzne pamiatky, ich domčeky a obľúbené veci. Svoje práce posielali žiaci materských, základných a základných umeleckých škôl z Trnavy, Malaciek, Pezinku, Skalice, Zosenice a okolia. Hlavnou cenou bola cena primátora mesta Senica. Ceny primátora boli udelené tento rok dve. Bol to Jakub Bôrik a taktiež bola ocenená kolektívna práca detí z materskej školy na kolónii v Senici. Nakreslil som lesopark. A čo ťa inšpirovalo? Náš park a les. Chodím na výtvarnú do mojej školy, kde sa učím na prvú ZŠ. Predsedom poroty bol učiteľ výtvarnej výchovy Štefan Ort, ktorý spolu s pracovníkmi informačného centra Europe Direct hodnotili a vyberali pestré výtvarné diela, ktoré boli napokon ocenené.